Chcem všetkých vás pozdraviť, popriať vám, nám všetkým požehnaný nový rok. Tiež to pokladám za milosť, za výsadu urobiť to v úvode roka. Boh nech nás všetkých žehná. Nech prajeme si Božie požehnanie každého druhu. Takže ďaká Bohu za dnešné nedeľné ráno. Pred dnešné nedeľné ráno by som chcel prečítať Božie slovo. Božie slovo spolu s vami zo žalmu, žalm 126. Žalm 126. A ja vás poprosím, pozorne čítajme a dovolme Duchu Svätému, aby hovoril už pri čítaní Božieho slova. Pardon. Keď Hospodin viedol späť zajatých Siona. Príklad, tento začína, keď Hospodin zmenil údel Siona. Boli sme ako vo sne. Vtedy sme mali ústa plné smiechu a jazyk plesania. Vtedy sa medzi pohánmi hovorilo, Hospodin urobil pre nich veľké veci. Hospodin urobil pre nás veľké veci a preto sme sa radovali. Zmeň náš údel, Hospodine, ako riečište v Negebe. Tí, čo rozsievajú so slzami, budú žať s plesaním. S pláčom vychádza ten, čo rozsieva semeno. S plesaním však vráti a doniesie snopy. Ešte sa budeme modliť. Bože, ďakujeme Ti za toto slovo, ktoré sme prečítali. A ďakujeme Ti, že Tvoje slovo je vždy Tvojim slovom. Je živé a mocné, dobré. Má všetky atributy, každý atribút požehnania, ochrany, života, zdravia. Ďakujeme Ti a prosím, oživ Tvoje slovo aj dnes ráno, dnešné nedeľné ráno. Bože, oživ, Pane, to slovo a prosím, použij si mňa, keď, Bože, otvorím teraz svoje ústa k zvestovaniu Tvojho slova. Oživ Duchom Tvojim Svätým a nech je povedané to, čo povedať má byť. Čo chceš, aby bolo povedané. A ja to prijímam a podávam sa Duchu Svätému i všetkých nás, ktorí sme tu, i tých, ktorí tu nie ste všetci, nech Duch Boží pôsobí v nás a medzi nami. Amen. Amen. Môžete sadnúť. Tak dobre, že aspoň k niekoľkým už sa dokázať. Nie je to veľa, aspoň nejaká hrstka, ale je to milé, viete, tak je to dobré. Je to tak úžasné a lepšie ako k prázdnym stoličkám. Vždy si predstavovali sme a predstavujeme k prázdnym stoličkám, že tam niekto sedí, ktorý poznáme na balkóne, tak, ale vždy je to len k prázdnym stoličkám. Dnes už, ďaká Bohu, nie k všetkým prázdnym a veríme, že čo nevidieť, budeme tu všetci. Sláva Bohu. Tento žalm, úžasný žalm, naozaj vďaka Bohu za tento žalm. Má iba 6 veršov, jednoduchých 6 veršov, ale každý verš tohto žalmu je tak mocný, každý jeden žal má úžasnú hĺbku, naozaj každý jeden žalm. Je tu v tomto žalme, je tu zajatie i vyslobodenie. Začína o tom, že boli v zajati, ale prišiel deň vyslobodenia. Tento žalm hovorí o radosti, o slzách i smutku. Tento žalm hovorí o sejbe i žatve. Tento žalm hovorí o modlitbe. O modlitbe obnovenia, aby Boh obnovil to, čo začal, aby bolo vždy ukončené Božím obnovením. Tento žalm hovorí nádherné vyznanie, ktoré určite hovoríme aj my a môžeme si to povedať spolu aj my, svoje duši, ak môžeme nahlas povedať tiež. Hospodin s nami učinil veľké veci. Môžeme to ešte raz? Hospodin s nami učinil veľké veci.
tomto verši, alebo tomto žalme je história, historická zmena izraelského národa. Modlím sa, aby toto bola historická zmena aj v tvojom živote, v tvojej rodine, v tomto zbore, ale aj v zboroch, ktorí nás vnímate a počúvate. Nech je to Božia historická zmena v mene Pána Ježiša Krista. Sláva Bohu. Takže tento žalm sa odohráva, je tento príbeh sa odohráva po období babylonského zajatia. Takže najprv si povedzme, izraelský národ sa dostal do babylonského zajatia. Do babylonského zajatia. Nebolo to nič príjemné, bolo to ťažké. Židia tam plakali, očakávali na Boha, volali k Bohu, slzy vylievali. A potom prišiel rok 537 pred Kristom, prišiel tento rok, keď Perská ríša zosilnila, v podstate perský král Kýros, na stránkach Biblie máme, perský král Kýros dobil Babylon a dobil zvláštnym spôsobom. Viete, Boh je mocný vyviesť ľudí rôznym spôsobom. Pre Boha nie je nič nemožné, tak ako to bolo aj rok 89, keď padol komunizmus a sa zdalo, že mnohé veci sú nemožné tým, aby sa evanjelium možno mohlo slobodne šíriť. Takže Židia sa dostali do babylonského zajatia, len veľmi stručne si povedzme, pretože začali žiť svojvoľne. Určite vieme, svojvoľne. Pretože odchádzali od živého Boha. Pretože začali žiť hriešný život. A tak sa dostali od Boha a do babylonského zajatia. Tento znova Boží princíp platí vždy, keď sa ľudia dostávajú do zajatia, ďablovho zajatia, do zajatia mnohých duchovných vplyvov, sa dostávajú tým, že najprv žijú svojvoľne. Žijú svojvoľne, odchádzajú od živého Boha a začínajú žiť hriešný život. Presne takto funguje aj dnes. Takže potom prišlo oslobodenie. Takže tento perský král Kýros dobil Babylon zvláštnym spôsobom, pretože sa našiel jeden zvitok, jeden válec v Babylone, v základoch Babylona. Tam tento hovorí, že v tomto zvitku bolo napísané rozprávanie kráľa Cyra, niektoré preklady sú Kýra, hovoríme, je napísané rozprávanie, ako dobil Babylon. A Babylon bol dobitý tak, bez boja. To bolo tak silné mesto, ohradené, že bolo nemožné, aby Babylon padol. Odvodnili rieku Efrat a vodu pustili, to už nebudem teraz rozvádzať, ako to šikovne to urobili, a v noci vstúpili do Babylona, do hlavného mesta Babylonie, Babylona, vstúpili bez boja. Bez boja vstúpili, všetky dvere im boli pootvárané, domy, pretože nikto to nečakal. Takže prišla takto sloboda do tejto oblasti a tento perský král Kýros naozaj dovolil Izraelitom sa vrátiť naspäť domov. Dovolili im, dokonca dali im peniaze na cestu, striebro, zlato, aby mohli byť použité na výstavbu chrámu. Všetky veci, čo boli zobraté pri tomto babylonskom zajatí z chrámu, boli vrátené naspäť. Bola situácia, že to bolo neuveriteľné. Neuveriteľné. Preto tento príbeh hovorí, boli sme ako vo sne. Ako vo sne Boh to urobil. Boh urobil zmenu, ktorú nikto nečakal. A Boh to robí aj dnes. Boh to robí a dáva zmenu do duše, do ducha, do rodín, ktorú nikto nečaká.
Nikto, ale sláva Bohu za to. Takže mali dôvod byť šťastní, mali dôvod radovať sa. Keď boli v zajatí, pochybovali, či sa ešte vrátia domov. Vieme, história hovorí, že v zajatí veľa plakali. Spomínali, veľa plakali. Slzy vyliali, veľa slz. Tam rozsievali. Ale východ z babylonského zajatia je žatva. Sejba bola, keď boli v babylonskom zajatí. Tam bola sejba. Mnohokrát sejeme, keď je nám zlé, plačeme, voláme. Ale prišla žatva. Takže to, čo chcem vyzdvihnúť, niekoľko vecí z tohto úseku písma je to prvé. Slzy nemajú byť, alebo nemajú zakrývať pohľad na Pána. Môžeš povedať na to amen? Slzy nemajú zakrývať. Slzy máme. Slzy mal izraelský národ. Slzy sú dané. Jednoducho ich máme. Za chvíľku si povieme. Ale tento príbeh, chcem povedať, je aj náš príbeh. Tomuto príbehu, tomuto žalmu veľmi dobre rozumia kresťania, zvlášť znovuzrodení. Rozumieme všetkému, čo tam je. Pretože sami sme niečím prešli a sami niečím prechádzame. Takže je tu znovuzrodení, rozumia tomuto príbehu, pretože aj my sme boli v zajatí. Nie babylonskom, ale boli sme v zajatí nepriateľa, ďablovo, v mnohých spôsobov života. Boli sme v zajatí tohto sveta, ale prišla sloboda a náš osloboditeľ je Ježiš Kristus. Halelujá. Takže Židia v babylonskom zajatí často sa pýtali samých seba. Odpustí nám Boh? Budeme môcť sa ešte navrátiť domov? Budeme môcť byť v zhromaždení? Oni milovali zhromaždenie. Chodívali na sviatky, keď som aj kázal, spolu. Milovali. Ja verím, že aj vy, ktorí tu nie ste, milujete zhromaždenie Božieho ľudu. Verím, že vám chýba. Verím, že nezvykli ste si byť tak, ako v babylonskom zajatí, bez zhromaždenia Božieho ľudu. Mnohokrát sa pýtali, a budeme mať ešte spoločenstvo? A zrazu išli domov. Zrazu išli domov. Radosne bolo. Žili bez nádeji, žili strátení v Babylonii, pretože izraelského národa do Babylonii, tak je to dosť ďaleko pre informáciu dnes Izrael a Irak, hej, do tej oblasti. Takže to nie je tak jednoduché, že prejdeš tam. Takže boli strátení, boli v zajatí, v otroctve, žili bez nádeje, ale prišla sloboda. Haleluja. Takže keď spomínali, keď plakali na návrat, rozumieme my, kresťania, tomuto plaču. Rozumieme, pretože aj marnotratný syn plakal. Marnotratný syn bol vzdialený od otca. Plakal a rozmýšľal, prečo musím žiť tu v otroctve. Otroctve rozmýšľal, že sa potrebuje navrátiť domov. Takže rozumieme, aj my sme boli všetci ako marnotratný syn, ale aj vás, ak niekto dnes ste niekde stratení, ste sa dostali do zajatia takou postupnosťou, ale ste sa dostali do ďablového zajatia. Radosná správa je, že sloboda je na dosah. Sloboda môže byť v tvojom a v našom živote. Takže prichádza do nášho života, hej, sloboda. Prišla sloboda. Takže boli slzy, modlitev, zasievali semeno a plakali tam v zajatí, ale prišla žatva. Slzy sa zmenili na radosť. Prečo? Pretože Hospodin s nimi urobil veľké veci. Aj naše slzy sa menia na radosť, lebo Hospodin zmenil, robil a robí veľké veci. Môžeme povedať, že urobí?
urobí. Verím, vyznávame úvode tohto nového roka 2022. Aj v tvojom živote, možno, že si v zajatiach, sleduješ nás, počúvaš, prehlasujem a vyznávam slobodu Ježiša Krista. Ale tá prichádza po vylievaní slz, po pokore volání k Bohu. Bože, nechcem byť v otroctve. Bože, nechcem ostávať tam, kde som. Oni nechceli sa zmieriť s tým, že ostanú v babylonskom zajati. Volali, plakali a prišlo Bože vyslobodenie. Slzy sa zmenili na radosť. Haleluja, nie je to úžasné? Slzy sa zmenili na radosť. Takže slzy nemajú zakryť pohľad na Pána. Všetci poznáme slzy, že? Plačeme, poznáme pláč, poznáme slzy. V podstate, keď sme sa narodili, prvé, čo bolo, ani sme nepovedali ústami, sme tu. Prvé, čo bolo, sme zaplakali, že? Plačeme. Ako deti poznáme pláč, ako dospelí ľudia, hej, poznáme pláč, z Biblii poznáme pláč, Pán Ježiš zaplakal, hej, Pán Ježiš plakal, čítame ženy pod krížom Golgotským plakali, vnímame Peter, ktorý zaprel Pána, horko plakal a dnešné výskumy ukazujú. Dnešné výskumy, pozeral som, niektoré veci ukazujú, že plán, že pláč je potrebný. V niektorých krajinách dokonca, kde neboli zvyknutí plakať, ako keby nanovo si uvedomovali, čítal som o Japonsku, ale to už nie je dôležité, o tom, že hovoria, že pláč je dôležitý. Pláč je prirodzenou reakciou nášho organizmu. My sme tak stavaní, že môžeme vyroniť slzu. Pláč a slzy zbavujú človeka stresu, napätia. Slzy vyplavujú bolesť, smutok, negatívne pocity. Je pravdou, že slza navonok vypadá ako slza. Ale znova, citujem odborníkov, hovoria, že slza, každá slza má v sebe iný charakter. Pretože aj pláč je iný. Pláč môže byť z radosti, môžeme plakať z radosti. Môžeme. Môže byť pláč smutku? Áno. Môže byť pláč z bolesti? Áno. Pláč zo šťastia. Takže za slzy by sme sa nemali hanbiť. Židia v izraelskom národe, v babylonskom zajatí, plakali, asi povieme, aj neskôr. Mali dôvod, plakali. Ale Biblia hovorí, aj zjavenie Jana hovorí, že Boh má spočítanú každú slzu. Boh vie o každej slzy. Čiže ja dnes nechcem nikoho povzbudiť k plaču. Nechcem, aby ťa povzbudiť k plaču. Ale chcem celou vážnosťou povedať, že pláč, že je minimálne za pláč by sme sa nemali hanbiť, že nemali by sme skrývať slzy alebo ospravedlňovať slzy. Pretože slzy a pláč je to emócia, ktorú ti dal Boh. Boh nám dal túto emóciu. A dokonca citujem, odborníci hovoria, že pláč môže skutočne liečiť. Krvný tlak dokonca hovoria. Som čítal, že krvný tlak, keď ja plaču, peľa si. Plač zbavuje toxínov, mierny bolesť, posilňuje imunitu a zlepšuje zrak. Takže plakali tam. A Boh počul, plač je rozsievanie. Hej, je tiež časťou rozsievania alebo sejby. Pláčom tiež sejeme, tak ako sejeme modlitbou, skutkom, slovom, ale aj pláčom rozsievame niečo. A prišla žatva. Prišla žatva, o ktorej ani vôbec nečakali. Takže to druhé, čo chcem vyzdvihnúť z tohto úseku písma, že zo zajatia išli rovno na slobodu. Zo zajatia rovno na slobodu. Preto sa tak radovali.
lebo zo zajaťa skočili rovno na slobodu. Preto sa tak radovali. Sloboda je vzácna, že? Je vzácna. Všetci máme radi slobodu. Niekto povedal, že fyzickú slobodu si vážime až vtedy, keď ju stratíme. Koľko ľudí si neváži, že máme slobodu. Ale až keď ju strácajú ľudia v národy, až vtedy si začínajú uvedomiť. Ale duchovnú slobodu si vážime až vtedy, keď ju získame. A vtedy, keď získavame slobodu. A naša sloboda je v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Sloboda je radosná správa. Sloboda je radosť v duši. Haleluja. Čítal som jeden príbeh pred časom, že v Afrike, v jednej krajine, keď došlo ku ukončeniu koloniálnej nadvlády Angličanmi, tak táto krajina sa stala slobodnou. Všetci sa radovali, tešili sa a išli po ceste dvaja mladí muži. Dvaja chlapci mladí. A hovorili si, konečne sme slobodní. Konečne teraz budeme môcť chodiť po ceste, po strane, po ktorej chceme. Viete, že Angličania chodia po ľavej, Európania chodíme po pravej strane, autami po ceste. A oni si hovorili, budeme môcť chodiť po ktorejkoľvek chceme. Chcem ti povedať, že toto nie je sloboda. Oni sa milili, tešili sa, ale sloboda nie je chodiť po ktorejkoľvek strane chceš. Oni, ak nechodili, neviem, či tam teraz ostal len ten zvyk, či chodia po ľavej ako Angličania, alebo po pravej, ale buď chodili po jednej, alebo po druhej. Nemôžu chodiť naraz aj jednej, aj po druhej strane. Pretože toto prináša chaos. Sloboda nie je to robiť, čo chceme. Aj my máme cestu, buď ideš po ľavej, alebo po pravej strane, ako som spomínal, a Biblia hovorí, že buď ideš po úzkej, alebo po širokej ceste. Nie je stredná cesta. Nemôžeme si chodiť po ako chceme, buď širokej, alebo úzkej. Nie je stredná Aristotelová stredná cesta via media. Nie je. Takže prejavom duchovnej slobody. Povedzme si, čo je prejavom duchovnej slobody. Všetci chceme duchovnú slobodu. Chceme a želáme si jej teraz v úvode tohto roka, pretože žijeme vo veľmi vážnej dobe. To nie je, niekedy sme hovorili o vážnej dobe. Niekedy sme len nejak spomínali a možno sa chceli tváriť nejak duchovne. Toto je naozaj vážna doba. A ja verím, že žijeme v poslednej dobe pred príchodom Ježiša Krista. Takže prejavom duchovnej slobody je naozaj oslobodenie z nadvlády satana. Oslobodenie z nadvlády satana, z moci hriechu. To neznamená, že znovuzrodení kresťania nikdy nezhriešia, ale my nie sme pod mocou hriechu. My nie sme ovládaní hriechom. Amen? Nie sme. Prejavom slobody, duchovnej slobody je vďačnosť osloboditeľovi Ježišovi Kristovi. Vidíme, že radovali sa, boli vďační. Prejavom slobody je úprimná radosť oslobodenia. Ak nemáme radosť oslobodenia, radosť je prejavom kresťanského života. Radosť je vždy na začiatku i na konci nášho života. Príchod do večnosti. Radosť je na Vianociach, ako sme hovorili, i na Veľkú noc, i na vzkriesenie Pána Ježiša Krista. Prejavom duchovnej slobody je
dodržiavanie princípov, alebo ctiť si princípy. V tomto úseku písma je tiež princíp sejby a žatvy. Samozrejme, že Biblia má iné princípy, hej? Keď činíme pokánie, vyznávame svoje hriechy, Boh nám odpúšťa, to je tiež princíp. Ale tento princíp je veľmi vzácny tu v tomto úseku písma. Takže potom prejavom duchovnej slobody je vyznanie. Ja verím, hlboko som presvedčený. Prejavom duchovnej slobody je vyznanie. Hospodin so mnou učinil veľké veci. Hospodin s nami učinil veľké veci. Ak toto nemôžeš vyznať, tak potrebuješ ozajstný dotyk slobody Ježiša Krista. Sátan chce držať v zajati mnohých ľudí, ale pamätaj si, že Ježiš Kristus chce oslobodiť, chce vyviesť všetkých zo zajatia. Pán Ježiš otvoril dvere žalára. Nikto nemusí ostať v otroctve, hriechu, poviazanosti, akýchkoľvek poviazanosti. Morálnych, neviem akýchkoľvek, sexuálnych, alkoholických, drogových, akýchkoľvek, neverí. Nikto nemusí ostať poviazaný a nikto nemusí ostať za dverami väznice, lebo Pán Ježiš prišiel a oslobodil, otvoril dvere väznice. Toto hovorím mene Pánom aj dnešné nedeľné ráno. Toto nie je len pre neveriacich, je aj pre neveriacich. Veľmi, pretože kážeme im o tom. Ale toto je posolstvo aj pre veriacich, ktorí sa mnohokrát, aj izraelský národ, dostávajú. Možno sa dostali do zajatia. Možno, že práve si v nejakom zajati. Zvestujem ti slobodu mene Pána Ježiša Krista. Haleluja. Takže to tretie, čo chcem vyzdvihnúť, pretože čas mi uteká. V tomto úseku písma je silne zakodovaná modlitba za úplné obnovenie. A v tomto je napísané: Bože, zmeň náš údel. Zmoň našu budúcnosť. No i si myslia, že nejaké predurčenie je budúcnosti. Že, ja neviem, že ľudia nemôžu byť slobodní. Všetko je možné v Kristu Ježišovi. Všetko. Zmeň náš údel, Bože. A tak, ako potoky na Negebe. Možno len pripomeniem, potoky Negebe alebo Negeb v podstate v hebrejčine znamená juh. Takže kľudne si môžeme povedať, ak nevieme povedať Negeb, no tak si povedzme juh. Potoky na juhu. Potoky na juhu v čase sucha boli suché. Leta boli suché, prázdne a potrebovali obnovenie. Všetci potrebujeme obnovenie Duchom Svätým, verím. Všetci potrebujeme obnovenie, nielen navrátenie, ale aj ďalej plné obnovenie od Ducha Svätého. Takže oni, keď sa vrátili, je zvláštne, že nikto si nepripisoval zásluhy. Nikde. Naučila ich doba pokory. Nikto nepovedal to, my sme ju vydobili. Ale všetci, celý národ, ktorí išli, si povedali, Hospodin učinil s nami veľké veci. Nikto si nemôže pripisovať zásluhy, že ty to si urobil. Môžeš mať podiel na niečom, väčší alebo menší, ale v konečnom dôsledku Hospodin urobil s nami veľké veci. To on urobil, on robí a vyznávam, že bude robiť v mene Pána Ježiša Krista. Takže modlitba za obnovenie. Je tu silná dôvera v Boha. Bože, zmeň náš údel. Bože, zmeň našu budúcnosť. Zmeň, Bože, prosíme, tak ako potoky na juhu. Potoky na juhu v čase leta, sucha, boli malými potočikmi. Ale keď prišiel dážď, po silných dažďoch sa na suché korytá zmenili na obrovské
stoky, ktoré dali vlahu, zeleň, úrodu celej tejto oblasti, prišla úroda. Inými slovami sa modlili títo Izraeliti, sa modlili takto, keď išli zo zajatia. To neznamená len, keď išli zo zajatia, Bože, vďaka ti, že som vyslobodený. Ale môžeš volať, Bože, daj mi obnovenie, ostávať v slobode. Ostávať tam. Takže sa modlili, Hospodine, z toho, čo je teraz len malým pramienkom, nech je tvoja hojnosť. Môže to byť prosba ísť na tento rok? Bože, môžeš zavolať svojom duchu, ak môžeš nahlás, kľudne, Hospodine, z toho, čo je teraz len malý pramienok, za ktorý som vďačný, daj, nech je tvoja hojnosť. Nech je tento pramienok tvoj, nech je korytom Božieho požehnania. Aby sa situácia Izraela zmenila tak, že suchá, zvlažená, úrodná zem bude, že Boh to zmení. Takže modlili sa teraz modlitba, Bože, tak, aby si zmenil ako rečište, ako rieky v Negebe na juhu. A modlili sa za tri veci. Poprvé, aby všetci sa vrátili zo zajatia. Všetci. Modlíme sa, aby všetci sa vrátili zo zajatia. Máme ľudí, ktorých vnímame, že sú v zajatí hriechu, že sú v otroctve. Voláme, Bože, nech všetci sa vrátia zo zajatia. Všetci. A ďalej sa modlili, aby Bože požehnanie a zabezpečenie bolo s nimi. Aj my chceme, Bože, daj, aby tvoje požehnanie bolo s nami. My nevieme, čo nás čaká tento rok. Nikto nevie, iba Boh. Nikto. Nikto, mnohí sa snažia predpovedať rôznym spôsobom, nehovorí okultné veci, iba Boh. Ale my očakávame na Boha. Takže a tie sa modlili, aby mali vždy Božiu obnovu. Nech Boh nám dá vždy Božiu obnovu. To posledne, čo chcem dnes ráno hovoriť. V tomto úseku písma je silný princíp sejby a žatvy. Silný Boží princíp je tu znázornený. Takže sme si už hovorili, že oni siali slzy už v babylonskom zajatí. Tam siali, ale žali, keď prišiel dekret od perského kráľa Kýra, že môžu byť slobodní. Vedeli, ale taktiež vedeli veľmi dobre, že keď sa vráťa do svojej domoviny, keď sa vráťa domov, že budú musieť siať nové obilniny, nové veci a že nemajú. Že nemajú. Oni veľmi dobre vedeli, že musia sa rozhodnúť s tým, čo majú malo, čo kúpia, ak je z okolitých týchto, čo mohli dostať nejak z okolitých národov, alebo ako čo kúpiť nejaké obilniny. Oni veľmi dobre vedeli, že buď použijú tieto obilniny a nasýťa celú rodinu, alebo zasejú v nádeji, že príde žatva a bude požehnaná budúcnosť. Takže nakoniec sa rozhodli pre sejbu. Je dobre, keď sa vždy vieme rozhodnúť pre sejbu, pretože po sejbe príde žatva. Oni veľmi vedeli, ale keď siali, každý jeden rolník, každá rodina, keď siala v tejto dobe, tak každému padali slzy na zem. Koľkokrát položil svoju ruku do tohto vreca alebo zastiery a rozhádzal zrno po poli. Plakal. Plakal preto, že myslel na svoju ženu, myslel na svoje deti a myslel na to, ako to bude do žatvy. Ale sial. Sial. Ale prichádza k ním, keď siali, keď seješ Božie veci, prichádza Božie povzbudenie. Aj k ním prišlo Božie slovo. A vnímame, cítime, tu vnímame. Prišlo Božie slovo od Ducha Svätého. Prišlo k ním, že ten, kto seje,
so slzami, bude žať s plesaním. Prišlo slovo, ktoré máme tam napísané. Tento princíp, že prišlo Božie slovo, ide pomaly, pláče so slzami, ale Boh obnovoval ich v duchu a povedal, príde čas, že budú žať. A prišiel čas žatvy. Takže tento princíp sejby a žatvy je jeden z najdôležitejších princípov celej Biblie, alebo princípov Božieho kráľovstva pre duchovný rozvoj. Je to jeden najdôležitejších princípov. Prvá kniha Mojžišova, 8. kapitola, 22. verš, je napísané. Kým bude trvať zem, sejba ani žatva, chlad ani horúčava, leto ani zima, deň ani noc nepominú, ale ja vyzbivujem toto. Pokiaľ bude trvať zem, sejba ani žatva nikdy nepominú. Nikdy nepominú. Je napísané v Galackým 6, 7, 8. Nemýlte sa. Bohu sa nedá vysmievať, lebo čo človek rozsieva, bude aj žať. Pretože kto rozsieva svoje telo, ten bude žať porušenie, ale kto rozsieva pre ducha, z ducha bude žať večný život. Princíp žatvy a sejby vždy existuje, platí. Princíp sejby a žatvy je reálny, sejby a žatvy konkrétny, čiže fyzický, tak to povedzme, ale princíp sejby a žatvy je princíp duchovný, ale taktiež aj princíp eschatologický, prorocký. Prorocký hovorí o tom, že príde raz veľká žatva. Takže princípy sejby a žatvy poviem veľmi rýchle. Poprvé, aký je princíp? Zožneš to, čo nesieješ, zožneš to, čo seješ. To je princíp. Princíp sme si už prečítali. Dobre siate je dobrá žatva. Je tento druhý princíp sejby a žatvy je, že žatva je vždy väčšia ako sejba. Vždy väčšia. Matúš 13:8. V každom zrne je mnohonásobná úroda, 30, 60 alebo 100. Každé zrnko aspoň 30-násobnú úrodu dá. V každom zrnku, v každom zemiaku, keď mám, dáme, je mnohonásobne. Sejba alebo žatva je vždy väčšia ako sejba. Preto nesmieme sa báť siať. Hozeáš 8:7 hovorí, kto seje vietor, bude žať burku. To je tiež v negatívnom slove ukázané, že žatva je väčšia ako sejba. Aj v negatívnom zmysle. Takže a posledný princíp sejby a žatvy je, že žatva je prejavom milosti. Milosti, 3. kniha Mojžišova, 23. kapitola, 10. verš, je napísané, keď prídete do zeme, ktorú vám dám, a budete žať jej žnivo, vtedy donieste snopok prvotiny do domu Hospodinovo. Chcem ti povedať, že žatva to nie je niečo len hmotné a žatva už vonkoncom nie je egoistické niečo. Že to je žatva. Nech má akýkoľvek význam, fyzicky, siate, zarábanie financií, že nám Boh požehnáva financie, prácu. Toto je sejba a žatva. Ale taktiež v duchovnej oblasti žatva nie je vyjadrením egoistického. Ale v biblický ponímanie žatvy je žatva milosti. Toto je milosť. Preto je, keď budete žať, donieste snopok, desiatok do domu Božieho. Levitiku, 3. Mojžišova, 19:9. Keď budete žať žnivo svojej zeme, nezožneš celkom svojho poľa, ale ponecháš paberkov pre chudobných a pohostinov. A tí, ktorí sú
utečencami. Lebo ja, tam je pekne ten výraz hovorí, lebo ja som Hospodin, váš Boh. Takže chýlim sa k záveru. Pri žatve musíme myslieť aj na iných. Pri žatve musíme, mali by sme, to nie len musenie, mali by sme byť vďační Bohu, že žatva je žatvou milosti. Že Boh nám požehnal a spoliehame, že požehná. Ale pri žatve by sme mali myslieť aj na iných, jedný na druhých. Akejkoľvek oblasti, fyzickej, duchovnej alebo eschatologickej do budúcnosti. Takže chcem i teraz závere, aby sme sa postavili a budeme sa modliť. Žatva je prejavom Božej milosti. Prejavom radosti, prejavom sejby. Pred Bohom všetko sa počítá. Každé danie, dávanie, každý skutok, každé dobré slovo, každá slza, chcem ti povedať, pred Bohom sa všetko počítá. Pred Bohom nič nie je stratené. Neboj sa, že sa to stratí. Nestratí sa to. Preto činiac dobre, neustávajme. Biblia hovorí Galackým 7:10. Neustávajme činiac dobre. Budeme sa teraz modliť. Budeme sa modliť i my, aby Boh nám dal milosť, aby sme vedeli dobre siať, aby sme vedeli túto žatvu v našom živote rozumne konzumovať v našom živote. Poďme a modlíme sa chvíľku všetci sami, ako sme. Haleluja. Bože, ďakujeme Ti. Bože, ďakujeme Ti. Ďakujeme Ti. Boh, zavolaj svojom duchu. Volaj, pretože ťa Boh počuje. Volaj. Možno, že si v bode, keď žije svoj voľne. Možno, že si v bode, ako izraelský národ, keď sa dostal do babylonského zajatia. Že žiješ v riechu. Že odchádzaš od Boha. Toto je čas sa navrátiť. Toto je čas. Toto je čas, aby si vylieval, rozlieval slzy pred Bohom. Volaj. Volaj tam, kde si. A nie len teraz. Nech je Božím volaním, pretože Hospodin robí veľké veci. Volaj, vyznaj, že sa chceš navrátiť. Rozhodni sa navrátiť, pretože Boh je Bohom navrátenia. Aj nemožné veci sa stanú možné. Tak ako babylonské vyslobodenie sa zdalo nemožným. Možno, že v tvojom živote sa zdajú nemožným, že ťa Boh vie vyslobodiť, previesť. On to vie urobiť. A ja vyznávam, Bože, urob to. Urob v mene Pána Ježiša Krista. Urob, Bože, daj Tvoju milosť. Voláme, obnov, obnov Tvoje deti. Možno si veriaci a nemáš radosť zo zhromaždenia. Možno si opovrhol zhromaždením Božieho ľudu, tak ako Židia si uvedomili až zajatí, aké vzácne mať chrám, aké vzácne mať zhromaždenie, aké vzácne je mať spoločenstvo jedný s druhými. Bože, obnov nás. Bože, daj nech toto obnovenie nie je len malý pramienok, ale nech toto obnovenie, Bože, je ako rieky obnovenie, potoky na juhu. Bože, prosíme, prijímame. Povedz Bohu, prijímaj. Nech je obnovenie v tvojom živote. Nech je obnovenie v tvojej rodine. Nech je obnovenie. Nech Boh zmení tvoju rodinu, deti. Voláme, Bože, nech prídu zo zajatia všetci. Nech sa navrátia všetci. Pretože všetci by mali byť v zemi zasľúbenia. Keď Ty prídeš, Pane, všetci by mali byť v nebi s Tebou. V mene Ježiša Krista modlíme sa. A pokiaľ sme tu, na tejto zemi, Pane, sejeme. Sejeme skutkami, slovom, slzami. Sejeme vo viere, že príde žatva. Bože, prosím, prosím za tých, ktorí siali so slzami a sejú a majú pocit tejto chvíli,
že nevidia žatvu. Že tá úroda, alebo ten čas je taký mizerný. Bože, hovor k ním Duchom Svätým teraz, tak ako si povedal k izraelskému národu, že príde veľká úroda, že príde čas žatvy, že príde tvoje víťazstvo, že príde tvoje obnovenie. Prosím aj za tých, ktorí sú znechútení, keď siali, sejú, lebo ešte nevidia žatvu. Na teba očakávame. Bože, na teba očakávame. Nech je tento rok požehnaný pre vás, sestry, bratia, priateľa, vaše rodiny. Nech Boh požehná tento rok. Ale nezabudnite, sejte. Sejme všetci. Nebojme sa plakať, pred Bohom volať. Pretože Boh dá obrovskú žatvu. A Boh požehná. A my to prijímame v tom mocnom mene Ježiš. A Boží ľud nech povie... Amen.